Leváci, čaute. Šarlotka, v prvom rade hneď v týchto prvých sekundách ťa vítam, takže ahoj, vítaj na našej liveke. Liveka, ktorá je naživo aj, takže úplne super. Leváci, tešíme sa na vaše otázky. Dnešná hviezda bude Šarlotka, pretože ona dokázala svoju premenu. Teraz neviem, či je vo finálnej ceste, ešte si není dobre. Nie. Žiadna žena není nikdy na finále. Ale o tom nám porozprávaš, takže Deváci, hlavne nám dajte vedieť, či nás vidieť, či nás počuť. Zatiaľ ťa začnem spovedať, Šarlotka, ako sa máš? Kľudne. Dobre, výborne, len teplo je. Myslím, že tak asi ako všetkým. Dneska obzvlášť sa všetci potíme v tom svojom pote, takže dneska každý nadáva inak. Dneska som sa každého, čo spýtal, že čo, jak sa máš, tak každý nadával, že však teplo a všetci teplo. Aj keď akože, my máme ešte zimu, v podstate v odzovkách zimu pod Tatrami, hej, ale keď je pod Tatrami 33 stupňov, tak to už je masakér. Aj na to není zvyknutý, vieš, my tuto, vieš, my čo chodíme do Dubaja, pre nás je to bežné. To bolo trapné, ale... Jaká sebareflexia. Nebolo. Ináč, akože mne to nevadí, lebo ja mám rád teplo, ale viem sa vžiť do toho, že áno, je to moc. Ja akože som... A odkiaľ si priamo z Podtatier? Z Popradu, Poprad. Poprad, dobre, takže dobre, si mal dlhú cestu k nám, keby si došla len. Asi áno. Ešte raz, Deváci, čaute, ahojte. Vítam nás všetkých v našej druhej liveke. Šarlotka, vítam hlavne teba, pretože dnes sa budeme s tebou rozprávať o tvojej ceste, o tvojej premene, o tvojich pádoch. Boli aj pády? Ježiš, jasné. A nie jeden, takže dobre. Takže budeme sa rozprávať o pádoch, o zlyhaniach, o tom, ako si nakoniec nabehla na tú nejakú tú správnu vlnu a vlastne postupne smeruješ tam, kam chceš. V prvom rade na začiatok si iba uchmatnem slovo pre všetkých nových Dejvákov, ktorí sú tu s nami. Možno ste teraz trošku zaskočení, pretože nabehol druhý týždeň jedálnička a zistili ste, že vám tam chýba pondelok, ale ten vám tam nechýba, ten tam zámerne není. Je to preto, že pondelok trošku ideme experimentovať, respektíve tí, čo ste nikdy neskúšali post, budem veľmi rád, keď dáte tomuto postu šancu, aj keď poldňovému, aj keď štvrtdňovému, aj keď akémukoľvek. Naozaj je to veľmi prospešné nielen pre naše telo, ale aj pre našu hlavu. Možno sama zistíš, aká si silná, že vieš odolať chuťam a že ti nerobí problém pol dňa nejesť, pretože častokrát tá pohodlnosť a to, kde sme dospeli, tak nás nejakým spôsobom pretransformovala, že my si nevieme ani predstaviť pol dňa nejesť, nedaj Bože celý deň nejesť alebo 3/4 dňa nejesť, ale máme dostatočné zásoby v našom tele tukov a všeličoho iného, čo naše telo môže spotrebovať, takže vôbec sa toho nebojme. Odporúčam pre všetkých nových vlastne pustiť si video o poste, ktoré nájdete vo videách, keď prekliknete tréningový plán na sprievodcu premenov, tam je videjko o poste. Sami budete milo prekvapení, ako ten pôst vám môže pomôcť aj v tej vašej premene. Nehovorím, že pôst je pre každého, ono časom k tomu musí človek dospieť. Ja darmo to dám do programu, ale pokiaľ človek nie je na to mentálne, fyzicky nastavený a proste vôbec, tak ja chápem. Proste my postujeme tak či tak, alebo máme taký fasting každý deň v noci, keď spíme. Poznám ľudí, ktorí prerušujú tento fasting tým, že o jednej vstanú a najedia sa, alebo o druhej. Je to veľa ľudí, ale je to zase zlozvyk. Dá sa od toho odnaučiť. Práve preto chcem možno, aby sme si takýto nočný fasting predĺžili možno aj o tie raňajky, o tú 10, o ten obed a uvidíš, dokedy vydržíš. Post nemá byť o tom, že máme robiť niečo na silu, skorej má byť o tom, že máme niečo nové vyskúšať a sami zistiť, aký sme silní, sami zistiť, že to nejedenie nám prospieva, pretože dnešná doba práve nepodporuje to nejedenie, práve že nám tlačí všade veľa jedla, kopec polotovarov, všade reklamy, aby sme iba jedli a kupovali a míňali a priberali a potom kupovali lieky a potom vlastne do kolečka
taký začarovaný kruh, takže práve od tohto by sme sa trošku mali odtrhnúť od tej konzumnej spoločnosti. Trošku raz za čas, nehovorím, že teraz máme postiť každý deň, nebolo by to vôbec zdravé ani dobre, ale raz za čas naozaj telu prospeje takýto pôst, takže budem radi, keď dáte tomu šancu. Ešte v krátkosti mi tento týždeň máme vlastne taký skúšobný týždeň, už môžem povedať, že letný pre všetkých nových dejvákov, to znamená, máte týždenný program zadarmo, keď si viete vyskúšať jedálničky, viete si vyskúšať tréningy, viete ísť do našej aplikácie, viete vlastne si na vlastnej koži bez akejkoľvek viazanosti, bez čohokoľvek vyskúšať vlastne túto našu komunitu, túto našu aplikáciu. Len chcem podotýkať, že nezabudnite, že tento prístup máte do nedele, kedy končí tento 7. deň, takže zo svojho profilu, pokiaľ chcete pokračovať a chcete naozaj nabehnúť aj ten 2., 3., 4. týždeň úspešne absolvovať túto premenu, je potrebné vlastne dokúpiť si túto 54. premenu. Toľko moje informácie, toľko nejaké inštrukcie, dejváci. Mám nejaké otázky ešte, čo ste nám písali do skupinky, do chatu, na Instagram. Určite sa tomu budem venovať, ale týmto chcem vyzvať aj všetkých dejvákov, ktorí ste tu s nami live, aby ste sa pýtali hlavne Šarlotky, pretože ona je tá osoba, ktorá vám bude rozprávať o tej svojej premene, o tej svojej ceste, ale akékoľvek otázky o poste, o programe, čokoľvek, čo vám nie je jasné, tak sem s tým, pretože toto vysielanie berte ako konzultáciu, aj keď to není, že one to one, jeden na jedného, ale naozaj sa budem snažiť každému odpovedať, každému poradiť. Šarlotka to isté, pretože všetci sme na tej jednej lodi a máme už nejaké tie skúsenosti, má ich aj Šarlotka a vie vám možno niečo pomôcť, možno niečo nasmerovať. Takže vítaj Šarlotka ešte raz a ďakujem. Ja prenechávam nejakým spôsobom slovo tebe. Skúsa nám trošku predstaviť, čo robíš, kde pracuješ, odkiaľ si nám už povedala, ako si sa k nám dostala, takže už som... Ako som už teda hovorila, tak som z Popradu, ale narodila som sa v Trenčíne. Každopádne celý život žijem v Poprade. Čo by som o sebe povedala, tak ja by som asi rovno prešla k tejto mojej ceste, pretože ja budem úprimná, poviem tak, ako je. V podstate nemám sa za čo hambiť, lebo presne ako hovoríš, my všetci, čo sme tu, sme na jednej lodi. Hej, všetci proste tu bojujeme s nadváhou, s obezitou, alebo proste tak, takže a hlavne je to niečo, čo ma sprevádza, čo je so mnou celý život. Hej, proste naozaj, že celý život. Ja si nepamätám, kedy by som ja neriešila seba, respektíve svoju váhu. Stále proste to bolo iba o tom, ako vyzerám. Už od malička, aj keď v podstate smutné na tom je to, že ja vlastne keď sa pozriem spätne, buď na moje fotky z detstva, alebo možno nejaké videá, alebo tak, ja určite môžem povedať, že by som bola tučná. Tam proste ani nadváha, ani vyzerala som úplne normálne. Ale myslím si, že tie štandardy, alebo respektíve ono to bolo inokedy brané trošku asi inak. Aj teraz žijeme v trošku takej diplomatickejšej dobe, hej, kedy proste už nie je úplne v pohode rozprávať deťom, že aj keď nie sú tučné, že by mali schudnúť. Aj ten ideál krásy sa trošku zmenil, hej, za tých 20-30 rokov, ale jednoducho proste bolo to iné, keď som bola malá a viem, že celé dospievanie, celé detstvo jednoducho stále sa riešilo iba to, ako vyzerám. Čo bolo v podstate pre mňa smutné, tak bolo to, že ja som vlastne zo športovej rodiny, to znamená, že otec telocvikár, mamka telocvikárka, brat športovec. Všetci športovci. A ja, úplne proste ja ako taká čierna ovca rodiny, nikdy mi to nebolo povedané, ale ja som sa vždy tak cítila, pretože ja som proste nemala rada ten šport. Jednoducho ja proste neinklinovala som k tomu, nebavilo ma to, nemala som proste v tom takú tú vášeň, jak som videla u ostatných. Hej, napríklad brat proste, že fitko, toto proste stále, ja jednoducho pre mňa to nebolo. Ja som radšej, bola som doma, alebo som si čítala, proste ja som skôr taký typ, že proste taký kľudnejší. Hej, a zase proste rodina je také opačné, že chcela niečo robiť, behať a tak a toto, no a to ja som nebola, no. Čiže takto vlastne by som opísala takéto moje dospievanie, ale takým ešte by som sa potom k tomu vrátila, ale teda ešte trošku opíšem seba. Takže som teda vydatá, mám manžela už 4 roky, sme spolu 8 rokov, aktuálne nepracujem, ale myslím, že kľudne akože o tom budem určite rozprávať, pretože vlastne má to svoje dôvody, zdravotné dôvody. Neviem, že či akože už teraz o tom môžem hovoriť, alebo potom sa k tomu dostaneme, neviem, povedz, že či už kľudne teraz, lebo vieš, že mám toho veľa, kľudne čo to
vedieť. kľudne povedz, kľudne to uchop a ja budem mať otázky, potom určite aj Deváci na teba majú otázky, ja už mám otázky nejaké pre teba pripravené. Dobre. Kľudne poď, lebo mňa osobne veľmi zaujíma ten tvoj príbeh a hlavne aj toto, čo si povedala, že v detstve si sa stretávala, aj keď ti to možno nikto priamo nepovedal, tak si cítila to, že tá váha povedal. Alebo ti to vieš presne, no. A jak si povedala, že možno dnešná doba je iná, vieš čo, ja keď bola tá Minka mala rok, ona bola od začiatku buclatá, všade mala šunečky, ja som ju aj volal Šunka a raz sme došli na jednu oslavu, Ježiš, to je taká tučná, no, je to proste a v dnešnej dobe, vieš, takže proste ľudia sú ľudia, no hej, chápeš, to je tak. Áno, ale viem si to predstaviť aj ty proste v rámci dospievania, keď proste sa baby moc riešia a proste tam každá nejaký spôsobom, že trošku vybočuje, tak ti to všetci dajú pocítiť, deti, dospelí, všetci, takže a obzvlášť, keď na teba každý pozeral, že ty si tá z tej športovej rodiny. Ty si tá, čo by si mala byť akože proste wow. Presne tak. Napríklad, ja sa veľmi podobám s mamkou. My naozaj proste, my sme skoro úplne rovnaké, samozrejme až na tú váhu. Takže proste to je, vieš, také, že no tak akože keby si schudla, vyzeráš ako mamka. Vieš? Akože jasne, že nikto nepovie, akože moja mamka, keby si pribrala, vyzeráš ako dcera, vieš, to je proste jasné, hej, vieš, ale proste je to takéto, že jednoducho, vieš, že teraz, alebo dajme tomu, že ma proste predstavovala niekomu a že to je moja dcera, vieš, a úplne som to proste tak videla, vieš, že ľudia proste tak akože pozerajú, vieš, že moja dcera, vieš, proste väčšia ako ty a tak, čiže je to proste nepríjemné a samozrejme ľudia, akože, ktorí majú nadváhu, tak celý život im trpia, lebo proste nejakým spôsobom s tým bojujú, lebo určite to nie je iba o tom, proste, že je schudnúť a koniec. To je samozrejme jasné. Potom asi je tá horšia cesta, možno je to udržať. Takže za to inak ja som bola unesená z toho, že máte novinku jedálničky na udržanie váhy. To je fakt super. Takže verím, že aj tam sa raz dopracujem. No a teda, takže jaká teda bola moja cesta? No, takže bola teda takáto moja cesta, že už od malička som to teda riešila. A skúšala si diety už vtedy, akože keď si riešila váhu, alebo čo? Jak? Napríklad vidíš, áno, napríklad tie diety. Teraz, vieš si proste predstaviť, že by napríklad že by tá Minka mala už, neviem, 10-12 rokov a že by ti povedala, tati, idem držať bielkovinovú dietu. Ako no, čo by si jej povedal? Vieš, no nebol by si s tým OK, samozrejme, no ešte vôbec nie ty, hej, vieš, vyštudovaný, vieš, venuješ sa, čomu sa venuješ, ale proste nie je to OK. By bola som mnou týždeň zavretá, by mala osobné konzultácie, dokým by nevyšla z tých dverí, že ja nechcem žiadnu dietu. No, takže proste to bola Dukanová dieta, čo vlastne nejaká bielkovinová, hej, a proste rôzne takéto 90-dňové diety. To bolo veľmi úspešné svojho času. Ale dobre, koľko si mala rokov? Ja si pamätám, že som mala 12, keď som išla tú Dukanovú. Wow, to si normálne našla. Áno. A vtedy neboli sociálne siete, alebo tak, čiže no, vtedy ešte nebol Instagram, Facebook, toto vôbec. Na internete si to vygooglila. Niekde na internete, áno. Čiže to bolo ako... A pripravovala jedlo, alebo jak? Počúvaj, keď si pamätám, že tá Dukanová dieta, to v podstate bolo o tom, že vlastne, akože vôbec, že nejaké varenie, alebo čo toto si vôbec nepamätám. To skôr bolo o tom, že vlastne ty si mohol jesť hoci kedy, v akomkoľvek množstve, ale museli to byť proste nejaké bielkoviny. Aha. Vieš, čiže kľudne pol kila syra, potom tam aj neviem, pol kila mesa, vieš, úplne také. Aha, chápem. No, takže také to bolo, no. Takže potom samozrejme jojo efekt, samozrejme, ale akože to je, ja už sa teraz na to pozerám, to je úplne chore, hej, to akože, to je úplne mimo, akože v takomto veku. Veľa ľudí by možno povedalo, že akože veď je to o rodičoch, čo samozrejme áno je, že veď tí majú viesť svoje deti, áno, práve naši športovci, hej, čiže naozaj nemôžem povedať, my sme ani doma, my sme proste nemávali, že nejaké sladkosti alebo nezdravé nejaké jedlá, proste u nás sa vždycky varili také ľahšie jedlá, že napríklad vôbec si nevarila slovenská kuchyňa, boli to proste ľahšie jedlá, bez sladkosti tak, ale ja som si aj tak vždy našla tú cestu. U mňa presne naopak, mamka, koláče, to proste u mňa bolo to. Ja si ako skôr myslím, tak už samozrejme už proste vekom to tak nejak prichádza a riešim to proste veľa aj s psychologičkou, lebo to bola takisto jeden vlastný krok, ktorý mi veľmi pomohol k tomu, aby som sa dopracovala k tejto zmene. Tak aj, teraz som sa chcela povedať, ale viem.
Hej, že proste Kontrola. Áno, tak. Kontrola. Lebo prejedanie sa, alebo v podstate akýkoľvek iný nezdravý vzťah k jedlu je veľa o kontrole. To znamená, že veľa vecí aj v detstve som kontrolovať nemohla, pretože proste naši sa rozvádzali a tak, hej, proste bolo to také náročné a už ako dieťa som to samozrejme vnímala a jedlo bolo niečo, čo som kontrolovať mohla. A zároveň som to vlastne nekontrolovala. Hej, takže vlastne to bolo nejaký spôsob uteku, utechy a trošku, potešenia. Potešenia, presne. No. Na to si zvykla, vedela si, že to funguje a ono potom presne ťažko tak je dospelosti s tým, lebo presne v tvojom mozgu je to zakorenené, že proste keď chceš mať pohodu, keď chceš proste sa trošku lepšie cítiť, tak proste vždycky, a to je jedno, či je to alkohol, jedlo, cigarety, drogy, automaty, ja neviem čo všetko, proste všetko je od toho tej závislosti. Je to, áno, presne, súhlasím s tým, že je to závislosť, no. No a teda, no lenže díky sa nabalujú rok za rokom, hej, proste príde nejaké ťažké životné obdobie a proste nejak sa to strieda, hej, raz si hore, raz si dole a proste tie kila iba pribúdajú. A mala si také, že proste tie návaly prejedania, že normálne sa zavrela, prejedla si sa a proste potom si na druhý deň začala zase dietovať, lebo ti bolo zlé a proste, lebo si mala výčitky, debky a proste chodilo to takto hore dole? Výčitky, debky, áno, to určite, lebo proste skôr taká tá sebahodnota, vieš, proste, ano. Že sa proste preješ a úplne, a teraz Ježiš Bože, som hrozný človek, prečo to urobila, áno, ale napríklad ako s tým musím povedať úprimne, že s tým bojujem aj doteraz, lebo samozrejme, jak si sa pýtal, či boli pády, samozrejme, a nie je to úplne dokonalé, čiže proste teraz, keď sa stane, že ja neviem, dám si niečo, čo nemám, alebo proste, čo som úplne nechcela, alebo najhoršie je to, keď nemám pripravené jedlo. Jasne. Vtedy to je všetko proste zlé a potom fakt akože sú výčitky, ale snažím sa ich nemať. Snažím sa ich naozaj nemať, že proste OK, budem pokračovať už proste ďalším jedlom, ako by sa nič nestalo a proste ideme ďalej, lebo sa na to snažím pozerať z toho dlhodobého hľadiska, nie z krátkodobého. Takže toto. No a teda, aby som nejak prišla ku tej mojej ceste, teda ku vám, tak ako som teda spomínala, ja som začala navštevovať psychologičku rok vlastne predtým, ako som sa dala teda ku vám do skupiny. Bolo to proste z viacerých dôvodov, lebo celkovo bola som proste taká stratená. V mojom živote nevedela som proste už nejak čo so sebou. Veľa vecí proste naraz sa dialo, veľa vecí som riešila. Bola som extrémne prepracovaná a už som proste nevedela, ako mám ďalej proste fungovať, lebo teda uvediem teda to, že ja som bola cukrárka. V podstate ako stále som cukrárka, len aktuálne proste nepracujem. A je to extrémne náročná práca. Ja som proste pracovala 5 rokov, 16 hodín denne. Pracovala som sama, pretože samozrejme proste nemohla som si dovoliť žiadnu výpomoc, mala som proste vlastnú cukrárenskú výrobu. Proste všetko toto, zákazky, všetko sa rúcalo, objednávky, proste. Bože môj, ja si len predstavím a úplne už mi z toho zle, lebo naozaj ja som sa prepla som sa do takého stavu, že proste som úplne vyhorela a samozrejme nebolo to úplne zo dňa na deň, bolo to postupné a v podstate aj práve preto som vyhľadala psychologickú pomoc, ktorú vlastne psychologičku navštevujem už 2 roky pravidelne každý mesiac, takže zotrvala som v tom a je to fakt akože super, takže som za to veľmi rada. A samozrejme okrem teda tej práce, ktorej ale v podstate ja som nič nemohla zmeniť, lebo stále to bolo o mne iba, pretože ja to pečiem, ja komunikujem s klientmi, ja som robila svadby, ja som to musela odpiecť, takže na tom sa moc toho zmeniť nedalo, ale začala som si v podstate možno iné veci uvedomovať, z iného uhla sa pozerať na veci, ktoré nakoniec vlastne sa vyvrbilo v to, že som teda prestala teda s prácou. No a pamätám si, že vlastne keď som teda chcela riešiť s psychologičkou teda to, ako vyzerám a to teda, že čo mám s tým robiť, tak sme sa to smiali, že no a akože jak to mám vlastne riešiť s psychologičkou, čo ako prídem, sadím si a poviem, som tučná, čo s tým. Hej, proste, že je to také, ale to je tak komplexný problém. To je proste psychika, rodina, práca, prostredie, minulosť, všetko, hej, proste to je tak strašne veľa faktorov, čo majú na to vplyv, že naozaj som si potrebovala aj iné veci nejak utriediť v tej hlave, aby som proste mohla dospieť teda k tomu, že OK, som pripravená a
idem sa teda pokúsiť niečo zmeniť. No a ja som vás teda sledovala rok na Instagrame, predtým, než som sa dala do programu. Pamätám si, že... Príbehy. Videla som, všetko som sledovala, ale pamätám si, že vlastne ešte v októbri, čo bolo možno 3-4 roka predtým, ako som sa teda k vám dostala, tak sme si povedali s manželom, že ideme do toho v októbri. Ale nejak sme sa nestihli proste vtedy zaregistrovať, to bolo do 8, my sme boli preč a neviem čo, a také to bolo, že proste nebolo tam takéto, že ale proste ideme, musíme, vieš, že nebol na to ten správny čas. A presne keby som vtedy išla do toho, nemám absolútne šancu, pretože som vôbec nebola na to v hlave proste pripravená, že chcem zmenu. Čiže prešiel ďalší proste 3/4 rok a vtedy som si povedala, už som sa videla v zrkadle, lebo som sa dostala na najvyššiu váhu, na akej som kedy bola, čo bolo 108 kg. Ja som sa cítila tak, že ja by som kanálmi chodila. Doslova proste kanálmi by som chodila, lebo ja som sa nespoznávala proste v zrkadle. Hej, že proste stojíš pred zrkadlom, vidíš sa, ale nechápeš, ako si proste mohol proste dospieť do tohto štádia, do tejto váhy, do tohto zjavu. Takže to bolo fakt proste zlé. Uvedomovala tú zmenu, lebo veľa ľudí... Ja som si to uvedomovala, no. Veľa ľudí to nevie uvedomiť, vieš, že ono si to uvedomí 20, 30, 40 kg, že wow, kokos, ja som sa tak ani nevidela. Ja som sa videla. Ani som sa na seba nerada pozerala. Hej, proste naozaj, proste nebola som to ja, ale zároveň ja som v podstate, aké by som vás nenašla, akurát sme to vlastne riešili aj tento týždeň v skupine Vápke, čo je mimochodom úžasná vec. Takže ja keby som proste... teraz zase mi vypadla niť, ale... Že keby si nás nenašla vtedy, keby si to na druhýkrát neodštartovala. Tak, ja neviem, ja úprimne aj neviem, proste, že čo by som robila, pretože to je také, že vieš, akože aj doktorka ti povie, tak schudnite. Aha, ďakujem. Wow, no. Neviem o tom, nevidím sa, hej, proste ja viem, ale tak akože, vieš, tak ako viac sa hýbte, menej jedzte. Hej. Dobre. Díky, to som nevedela. Vieš, takže to sú proste také rady, že ty sa pozrieš, že neviem, alkoholici, to teraz nejdem absolútne nikoho, že kto to má jednoduchšie, horšie, každý závislý človek má to extrémne ťažké, má svoje problémy, má svoje choroby, má svoju minulosť, má svoje neviem čo všetko, takže vôbec to nejdem, že alkoholici, neviem, kto to má ľahšie. Ja si vždycky hovorím, že keby proste možno, jak proste alkoholici majú, že liečenie pre alkoholikov na niekoľko týždňov, kde môžu byť, tak proste také niečo pre obéznych napríklad. Vieš, alebo proste niečo, že kde ti proste niekto pomôže. Lebo aspoň za mňa je to proste doslova, že tápanie proste v niečom pre Boha, veď my máme nadbytok informácií o všetkom. Vieš, proste o Ježiši Kriste, o stráve, a hlavne tie protichodné informácie. To je ďalšia vec. Hej? Že vlastne človek si ide niečo nájsť a teraz, že toto je zdravé, na druhej stránke toto je nezdravé a teraz vieš, vyber si z toho. Hej, takže... Takže proste, ja už som bola fakt proste zúfala, že som nevedela, že čo. A tak ako ja verím tomu, že všetko v živote príde vtedy, kedy má, lebo verím tomu, že proste vesmír to tak urobí, že keď si pripravená, tak ti to príde. A presne vlastne aj vy si mi prišli do života vtedy, keď som bola pripravená. Tak si sa stihla registrovať. Stihla som sa registrovať, ale samozrejme, nebolo to, že som stihla do 8, zase niekde sme boli a ja, že pre Boha, to je do 8. Tak teraz rýchlo som vám ešte písala, a na Instagrame ste mi napísali, že už sa nedá a ja sa nenechám odbiť. Tak som išla na e-mail a na e-maili potom asi ty, alebo neviem, už niekto mi odpísal, že áno, dá sa ešte tak. Som do toho išla, teda v auguste minulý rok a... Dodnes to takto funguje, Šarlotka, lebo proste vieš, koľko ľudí nám takto po registrácii nakraja to mesiac hovorí. Dáte to tam 10 krát? Dáte to tam 10 krát do 8. Dodnes to takto funguje a snažíme sa maximálne vyhovieť, dokonca už aj počas premeny, aj neviem čo, aj no, čiže robíme, čo je v našich silách. Nevždy to je možné, ale dodnes. Čiže aj ty si jedna z tých, ktoré Samozrejme. Ale chcela som to. Naozaj, hej, som sa proste nechala odbiť, no a chcela som to. A ďalšia teda celkom akože podstatná vec, čo vlastne sme si už aj písali, že v tomto bolo iné tentokrát. Všetkých diét, od všetkých nejakých tých pokusov. Bol tento iný v tom, že
Ja som to nikomu nepovedala, okrem manžela, nikto to nevedel. My máme s rodinou veľmi blízky vzťah, takže proste aj, hej, proste s mamkou bývame v jednom vchode, čiže proste sme spolu každý deň a tak a riešime proste veľa vecí spolu, ale tentokrát som si povedala, že nikomu to proste nepoviem, že bude to proste iba o mne a o manželovi, proste o nás dvoch a že ja som do toho išla s tým, že tak keď zlyhám, tak to bude proste zase len moje zlyhanie, nikto to proste neuvidí. Vyhnem sa takým tým otázkam, no čo už chudneš, už si schudla, vieš, a také. Tak som spala, že nie, proste, že to je iba čisto o mne. No a potom samozrejme, potom si už začali všímať, hej, keď to teda šlo, že som chudla, že asi teda chudnem, lebo že som schudla, tak potom som akože, no, že hej, vieš, akože najprv iba tak, no, vieš, ale ešte stále som nič nepovedala a potom až asi tak možno až o pol roka som proste povedala, že hej, že proste, že som v skupine, som v aplikácii, proste, že snažím sa naozaj, takže naozaj až potom, lebo mne to proste bolo aj nekomfortné. Hej, mne to proste bolo nekomfortné, lebo chcela som proste, že nech je to fakt iba o mne. Že nech to nie je, jak celý život proste vonkajšie tlaky a vonkajšie ti to bude podhadzovať a ty sama nevieš zo začiatku rozhodená z minulosti, nevieš či vôbec, či čo a ešte do toho otázky, tak to by ťa položilo. Ja som si ani fotku neurobila. Ja som si ani fotku na začiatku neurobila, že v oblečení, hej, akože ja som si urobila v spodnom prádle, jak je v tej apke, ale ja som si proste neurobila ani fotku pretože ja som fakt proste tomu neverila. Ja viem. Akože samozrejme, že trochu som verila, inak by som do toho nešla, ale ja som v živote proste by som si nepomyslela, že toľko schudnem. Hej, naozaj nikdy, čiže proste naozaj ja som sa aj neodfotila a išla som tak, že proste, že OK, skúsime, no, ale tak išlo to. Z mesiaca. No povedz, koľko si nám schudla? 23 kg. 23 kg, Gratulujem. To by mi akože, ďakujem, to by mi akože v živote napadlo. Nikdy, absolútne nikdy. A jak to išlo? Proste už prvú premenu si videla výsledky? Videla. Ja som ich aj cítila, ale ja som sa napríklad, to je ďalšia vec, prvý asi 5 alebo 6 mesiacov, ja som sa vôbec nevážila. Vôbec. Ja som sa iba merala, pretože ja som mala taký strach z tej váhy. Ja som sa tak bála, že proste, že nechudnem, že aké číslo tam proste uvidím. Pre mňa bol váha strašiak. Hej, to bolo pre mňa úplne, že neexistuje, my sme ani doma váhu nemali. Hej, čiže proste ja som sa u doktorky odvážila, za to som vedela, že koľko proste vážim, ale my sme si domov kúpili váhu, ja som začala premenu v auguste, v januári sme si kúpili potom až váhu a v januári som sa odvážila prvýkrát. A keď som tam videla to číslo, že 12 kg, ja som tam stála na tej váhe, ja som sa tak otočila na manžela a hovorím, láska, ja som schudla 12 kg. Ja som proste tomu neverila. Lebo akože centimetre, vieš, akože centimetre super, ale tá váha, vieš, to je také, áno, tá váha. Celý život rieši človek, je hlavne tú váhu a teraz tam vidíš to iné číslo. No. Takže nevážila som sa a napríklad ja som to ani na oblečení nevidela, pretože ja vlastne tým, že som teda stále pracovala, tak ja som v podstate stále som mala zastieru, leginy, tričko, hej, takže toto vôbec, toto oblečenie až teraz, keď vyťahujem letné veci, tak vidím, hej, ale nie. No, takže vlastne ty ani nevieš, že koľko si schudla za prvú premenu. Ja tipujem, ja si myslím, že tak okolo 2-3 kg cca, 3 kg asi tú prvú, myslím si. A jak si začala tú prvú premenu? Proste hneď si išla na 100%, alebo išla si iba stravu, alebo išla si iba pohyb, išla si tréningy, čo si išla, alebo jak si to robila, jak si varila na 2 dní, každý deň, povedz nám ten lebo poviem. Je tu veľa dejvakov, ktorí sú s nami prvýkrát a možno... Jasné. Ja som si povedala hneď na začiatku, že proste necvičím. Necvičím, neexistuje. Proste ja cvičiť nebudem. Už nám nemusíš hovoriť prečo, lebo vieme to pozadie, takže úplne chápem, že by si nezaplatila. Proste to bolo už len z princípu, že proste ja proste necvičím. Takže som necvičila a povedala som si, že stravu proste idem. Čo je pre mňa, a to doteraz, a to hovorím stále a každému, to, že je to chutné jedlá, extrémne chutné jedlá, veľké porcie, pretože to keby sa mala byť na šaláte každý deň, tak to je neudržateľné. Hej, že proste sladké každý deň, dobré jedlá každý deň, takže to bolo super, takže už po prvom týždni som videla, že wow, že nie som hladná, chutí mi to. A
A že dve dodržuješ základné to, čo veci. máš. A že dodržujem. A úplne super na to bolo to, že dovtedy, kedy čokoládky, buchty, blbosti, tak hlavne rýchlo, lebo som proste v práci nestíham, tak ja som vlastne zistila, že už to nepotrebujem, ale nemám na to chuť preto, lebo som zasytená iným jedlom. Super. Hej, čiže to proste to pre mňa bolo úplne skvelé. No Čiže a teda... Nechybalo, že proste, ak si prešla na ten jedálniček, si zistila... Presne tak, že naraz mi to nechýba, presne tak. No a teda najprv ako už som teda spomínala, tak ja som veľmi veľa pracovala a bolo mi jasné, že bez manžela proste to nezvládnem. Ja by som nemala šancu. Hej, vlastne my sme boli hneď v začiatku dohodnuté, ma proste podporoval, povedal proste, jasná láska, budem variť a proste varil každý deň dokonca iné jedlá, pretože za začiatku my sme... Nepoviem. Dobre. Aj brata mám už daného. No, takže vlastne varil mi každý deň iné jedlá. Zvyčajne to teda bolo tak, že v nedeľu, kedy vlastne som mala voľno, tak som sa pokúsila na pondelok, utorok navariť a vlastne potom zvyšok týždňa varil on a cez víkend nejak už sme to proste spolu dali. Super, tak, čiže, ale varila som teda zo začiatku každý deň iné jedlá. Vyhovovalo mi to proste, že tak ako to bolo, takže pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok, tak ako to bolo, tak som išla, presne tak. No, čiže vlastne takto to bolo zo začiatku. Viem, že si sa ma pýtal teda ešte nejaká otázka, ale rozmýšľam, že čo, už si nepamätám. No napríklad toto, že jak si pripravovala tie jedlá, jak vyzeral vlastne tvoj denný režim, že proste či to bolo aj o aktívnom pohybe, alebo tréning, čiže žiadne prechádzky navyše teraz. Vlastne jediné, čo vlastne zo začiatku som zmenila s týmto programom bolo jedlo. To bol môj prvý krok a povedala som si, že proste ja cvičiť nebudem a že nič viac pre to robiť nebudem, pretože proste ja som naozaj už nemala na to kapacitu. Hej. Ja som proste od rána do noci, to bolo úplne nereálne pre mňa v tú dobu, hej. Niekto si povie, že bože, cukrárka, celý deň, vieš, so sladkosťami. Napríklad mne toto vôbec nerobilo problém. Lebo absolútne, lebo tým, že s tým pracujem, vidím to každý deň, hej, proste neviem, tak možno ak niekto, že keď pracuje v pizzerii, tak proste už nemá chuť na pizzu, lebo to vidí každý deň. Čiže proste toto mi vôbec nerobilo problém, to nebolo pre mňa také pokušenie, ak by si možno niekto myslel. Ja už som to ani nemohla vidieť, tie moje koláče. No mňa počuješ, za 5 rokov som nikdy sa tohto neprejedol. Vždycky, keď robím jedálničky, som hladný. Vždycky, keď robím recepty, som hladný. Čiže stále som hladný. Takže to je... No tak ale keď vidíš také dobré jedlá. Akože zase. Že potom... No, takže... Čiže vlastne... Nejedla si vlastne pomimo v robote, lebo nie, proste... Nie. Hej, akože samozrejme stalo sa, zase nemôžem povedať, Ježiš, za ten prvý polrok asi, že sa stalo, hej. Aj napríklad viem, že december bol pre mňa tak extrémne náročný, však veď cukrárka, Vianoce, všetko, že to v podstate december bol pre mňa iba taký nejaký udržiavací, že som tak proste balansovala, lebo ja som bola, totižto práve v tom decembri už som začala cítiť, že už to proste nie je dobré. Hej, že už mám toho toľko, že už som to nevedela nejak raz ventilovať a ničím. Čiže to už vlastne sa začali problémy. Samozrejme aj tie fyzické, psychické, lebo však veď je to jedno telo, hej, takže to je proste spojené. No a vlastne takže ten december bol taký udržiavací. Viem, že aj týždeň vlastne behom toho decembra som že vôbec neriešila jedálniček. To znamená koláčiky vianočné, šalát, toto. Viem, že to bol týždeň a po týždni som si povedala, OK, dobre, týždeň stačilo, proste končíme a ideme ďalej. No a vlastne potom v tom januári, vlastne keď som sa vrátila teda po pauze do práce, tak v podstate prvý deň v práci som sa úplne zložila a som pochopila, že OK, tak musím končiť, lebo práve mi telo vypovedalo službu aj hlava a vlastne zo dňa na deň som všetko zrušila, všetky objednávky, všetko a v podstate od januára do marca som riešila iba proces predaja celej prevádzky. Spala som. Musím povedať, že január, február som prespala. Takže ak náhodou, že niekto má možno nejaké výčitky, že nešportuje alebo necvičí, alebo tak, že nemá čas, nedá sa zvládať všetko. Nedá sa. Pretože ja hovorím, začala som s trávou a po 3/4 roku som si pridala pohyb. Hej, po 3/4 roku. A je to úplne OK, pretože proste každý má iné možnosti, každý má iné limity. Proste
Ja ten január, február, hovorím proste, ja som celý prespala, ja som bola úplne vyhorená a takisto pohyb 0 bodov, proste ja som ani z domu nevyšla. Toto je super, že hovorí Charlotte, pretože veľa ľudí to chce hneď na 100% a čo mám robiť, ja mám 2 malé deti, nespávam, proste nič, no musíš to... Kokos, ja keď si toto predstavím, vieš, neoklameš to, darmo chceš schudnúť, darmo to, že ty môžeš sa stravovať, môžeš na jednej strane niečo pre seba robiť, nemusíš sa opustiť teraz, lebo si kokos, máš deti, alebo máš ťažkú prácu, ale nedá sa všetko proste, nedá sa. A jak si na začiatku povedala, že to je ten veľa faktorov dokopy a až postupne to zaklapne, no. Ale vidíš, presne super príklad, proste išla si jedálniček, nevzdala si sa, mega. To je presne to, že si vybrala to, čo vieš v tom momente a aj tak ťa to posunulo úplne na iný level. A musím práve povedať, že aj v tom najhoršom období, kedy naozaj som bola extrémne uťahaná a teda riešila som ten rozpredaj a tak, čo bolo naozaj veľmi náročné psychicky, lebo ja som tú prácu milovala. A pre mňa proste to bolo, že naozaj vidieť, jak sa tie veci rozpredávajú, hej, proste ak všetko to zrušiť a tak, bolo to náročné, ale práve vtedy tá strava a vlastne tie jedálničky boli niečo, čo ma tak ako keby tak nejak, že to bola taká istota, vieš, že proste, že okej, že proste toho sa držím, to mám naplánované, to viem a proste idem ďalej a to ma tak nejak vlastne udržiavalo, že okej, že proste, že je to fajn. Riešila si aj so psychologičkou, že si v programe a že proste ona sama prišla, že videla na tebe zmenu nejakú? Nie, ja som jej povedala, že idem teda do programu, lebo vlastne rozmýšľam, keď už som vlastne bola mesiac v programe, lebo totižto pani psychologička moja mi odporúčila jej mamku, ktorá je takisto psychologička, ktorá sa ale špecializuje práve na nadváhu a proste pre ľudí s obezitou a tak. Tak ja som povedala, že OK, tak teda dám si u nej termín, skúsim to. Termín som vlastne dostala po mesiaci, ale vlastne to už som vtedy bola mesiac v programe a keďže mi ten program veľmi vyhovoval, tak som to samozrejme povedala aj pani psychologičke. Pani psychologička je super, ale ukázala mi úplne inú cestu, ktorá by mne ale absolútne nevyhovovala. Hej, takže ja som samozrejme poďakovala, ale pokračovala som vlastne ďalej s vami, pretože pre mňa toto bola cesta, ktorá pre mňa bola zrozumiteľná. Určite. Že si vedela vyhodnotiť a proste tým sebakritickým myslením si vedela hodnotiť, že to je a idem. Tak akože ja to určite nejak nechcem haniť ich prácu, Ježiš, to absolútne nie, len veľa vecí, myslím si, že v tomto celkovo ako nejakom systéme v zdravotníckom je trošku zastaralých. Si zober aj vieš, že proste je super veľa odborníkov, veľa lekárov, veľa doktorov, ale oni v rámci svojho štúdia kokso majú pár hodín výživy. Vieš, že proste tam proste neriešia tú výživu, tam riešia všetko ostatné, čo je super, však preto sú experti, preto sú odborníci. Takisto aj v psychologickej sfére, preto sú odborníci, preto majú empatiu, vedia sa vcítiť, vedia poradiť, ale v rámci toho sektora výživa, obezita, nadváha s tým spojené psychické, je to veľmi ťažké potom niekomu radiť, pokiaľ... Oni robia, čo môžu, to určite, robia, čo môžu, ale ako hovorím, majú svoje limity a častokrát proste čerpajú už z nejakých vecí, ktoré nie sú úplne až tak aktuálne. Čiže takto, toto mi vyhovovalo. Toto bolo. OK, že takto vlastne. Dobre, jaký je tvoj cieľ? Koľko je proste... Povedz, si hovorila, že najviac si mala 108, teraz máš? Teraz mám 85. A cieľ? Ja som nad tým nikdy nepremýšľala, lebo to sme zase iba pri tom, že ja som si proste neverila, že ja tak schudnem. Ale keď nad tým teraz rozmýšľam, lebo chcela by som, tak myslím si, že keby som ešte tých 10 dala, že tých 75, a ja neviem, uvidíme. Ja fakt aj netuším. Ja vôbec akože netuším, že čo bude, lebo... Proste necháš ten život bežať tak, jak ho ide nastavený, tak jak ti v tom, vyhovuje ti to asi aj po psychickej, aj po fyzickej stránke. Akurát som išla povedať, že to je asi tiež taká ďalšia dôležitá vec, že proste ja som s tým cieľ nedala a tým pádom ako keby sa neženiem za niečím a nie som zo seba sklamaná, že som to nedosiahla. Ideš si svoje a nemáš to.
tak super. Ja som si tak vlastne povedala, že skúsim, že akože nie, že skúsim, že budem určite do Vianoc, uvidíme, že čo do Vianoc a vtedy som vlastne ešte nevedela, že budete mať aj udržiavacie jedálničky, takže čože super, inak akože naozaj klobúk dole pred vami, to je paráda. Takže uvidíme do Vianoc a ak sa už budem cítiť, že asi je to OK, tak potom určite preklopím do udržiavacieho. Pretože pre mňa by bol už veľmi veľký problém ísť bez vás. Ja si to napríklad neviem predstaviť, lebo ja nemám takú fantáziu vo varení. Mňa napríklad nebaví varenie, ja to poviem rovno. Mňa to nebaví preto, lebo ja neviem, čo mám variť. Hej. Ja som proste, to je akože niekto, vieš, akože niekto, že bože, robím toto a dám tam toto a s tým ja nula bodov. A presne preto mi vyhovuje program. Ono je to presne tak, že veľa ľudí skončí aj s tou zdravou životosprávou, hlavne kvôli tomu nesú inšpirácie, nesú nápady, nechutí ti to, keď máš týždenne stále to isté. Vlastne prestaneš na to jedlo tešiť. A to je blbosť, lebo aj na zdravé jedlo sa musíš tešiť. Ty to nemôžeš robiť na silu a nemôžeš s tým bojovať. Keď s tým budeš bojovať, tak zase proste nikdy. A my dejváci sa už nevieme dočkať. Štvrtku, 5 hodín, proste. Ale vieš čo, Charlotka, jak ty sa nevieš dočkať toho, alebo dejváci, že ak nabehne jedálniček, tak poviem ti, že ja osobne sa neviem dočkať nejakých správ, že či som vám trafil tie chute, alebo ježiš, celý jedálniček je zlé a teraz všetko a proste bože, toto jak vydržím tento týždeň. Čiže áno, aj ja som rád, čiže aj vy ste radi, ale ja som rád, keďže robím to srdcom, robím to pre vás, robím to proste preto, že chcem, aby vám to chutilo, aj keď nie vždy je to u každého možné, keďže proste nás je veľa, ale aj ja očakávam tie reakcie. Tak to je taká najlepšia spätná väzba, keď ti niekto napíše, mi to jasné. No dobre, a povedz aj ostatné veci, čo ty a alkohol, čo ty a sladkosti, čo ty a káva a mlieko, jak, povedz. Nepijem vôbec. Nikdy som ani moc nepila, samozrejme v mladosti, sem tam a tak, ale inak už vôbec. Takže ani trochu si nedám, lebo nechutí mi to, nerobí mi to dobre. Napríklad aj sladké vody, hej, to je niečo, čo som nikdy nepila, čiže hovorím si vždy, že no to je aspoň trošku také malé plus u mňa, pretože niekto naozaj, lebo niekto má tie závislosti, vieš, že niekto proste vypije 2 litre kolí denne, hej, a to je potom... 8 mám v registrácii, 8. Bol to pán a toho ešte zatiaľ nikto neprekročil. Áno, 8 litrov, no kamionista 170 kg. No, tak, no a toto je naozaj extrém, hej. No, tak to je extrém, lebo presne v takýchto prípadoch zvyčajne vodu nepijú vôbec. No, čiže, ale sladkosti, toto je u mňa, sladké keksiky, čokolády, všetko, buchty, všetko proste, čo je sladké, tak to je proste niečo, čo je moja taká achilová päta, by si povedala. Presne. No dobre, ale jak to máš teraz? Si ten typ, čo si vie dať malú kocku čokolády, napríklad Veronika je ten typ, lebo ja som presne ten druhý. Ja radšej nechcem nič, lebo jak mi len dám tú kocku, tak poďme do večerky a kúpme celú 300 a kúpme aj 2, čo keby náhodou do druhej nohy, hej. Jedna bola málo, takže... Hej. Ono presne chce hovoriť, s jedlom rastie chuť. A je to tak a veľmi, veľmi sa mi to presne na začiatkoch sa mi to presne ukázalo, že proste nič si nekupovať, nič nevidieť, nič ani neochutnať, lebo potom to nepotrebujem ešte viac. Čiže nemala si doma takéto zásobky, všetko si proste otočila super. Všetko sme zjedli predtým. To tak je, než ak to nevyhodíš, pondelok. Tak ste mali víkend pred pondelkom veľké hody a pondelok prejedený možno. Ja si pamätám, ako by to bolo včera. 5. augusta sme začínali minulý rok. Večer predtým sme si robili ešte smotanovú tortu, lebo sme mali piškoty, smotanu, mandarinky, všetko. Hovorím, ešte si dajme. Ide kríza, budeme trpeť, budeme o hlade, ja viem. A potom žiadna kríza neprišla, ani hlady, ani žiadne utrpenie, lebo naozaj porcie všetko sú. No. Super, takže a vlastne aj kávu som prestala piť. Vlastne čo akože nie úplne kvôli zámene, to skôr zase kvôli hormonálnej liečbe. A to je možno tiež niečo, čo spomeniem, lebo takisto určite veľa dejvačok
s tým bojuje, tak najväčšia vlastne kríza, hej, to vlastne najväčšia kríza za tých 11 mesiacov, čo som mala, tak to vlastne prišla s hormonálnymi liekmi. Tak to musím povedať, že to bol záhul. Ja som čakala, tak lebo samozrejme čakala som, ono to má rôzne vedľajšie účinky, od nálady, bolesti hlavy, proste takéto veci. Ale čo som vôbec nečakala, tak to je to, že ja som mala extrémne nechutenstvo. Ale také nechutenstvo, že ja som nechápala, čo sa so mnou deje. Ja som nemohla ku chladničke prísť, ja som nemohla do kuchyne vojsť, jedlo som nemohla vidieť, to všetko proste bolo na zvracanie, takže vtedy išiel jedálniček úplne bokom. Ale že úplne. Ja som nemohla ani apku otvoriť, pretože mi sa zdvíhal žalúdok už len pri pomyslení na jedlo. Musím povedať, že to bolo pre mňa veľmi náročné a ani tak nie, akože z toho dôvodu. Ja neviem, že či pre mňa asi fakt bolo horšie to, že z toho môjho, že už som bola naučená sa tešiť na jedlo, variť si na jedlo, chystať si ho a tak z toho som prešla do úplného nechutenstva a ja som sa strašne bála, že už sa mi to nevráti. Že mne sa nevráti tá radosť z toho varenia, tá chuť do toho jedla a to bolo, musím povedať, že to bolo hrozné. To bolo fakt strašné, trvalo to skoro 3 týždne to nechutenstvo. Vtedy som extrémne schudla, no extrémne, ako ja poviem, že extrémne, lebo ja som vtedy schudla možno 3-4 kilá, hej, čo ja som toľko schudla za mesiac, 2, tak som naraz proste schudla behom 2 týždňov potom, no a vlastne predtým teda ja som bola 9 rokov vegetariánka, takže ja som nejedla mäso. A teda potom, po tých liekoch, po tom nechutenstve sa mi tak otočili chute, že ja som proste začala jesť mäso po 9 rokoch. Čiže od toho nechutenstva som prišla k tomu, že asi si dám vývar, ale nechcem zeleninový, chcem kuráci. A začala som vlastne takto. A potom, bože, asi mám chuť na spišský párok. A teraz akože po 3 týždňoch, kedy som nič sebe neudržala, tak som si dala, bo vieš, bolo mi to proste jedno, tak som si dala spišský párok. A dala som si všetko, na čo som mala chuť. Čiže vtedy to zase bol z jedného extrému do druhého. A potom bol týždeň, kedy som zožrala všetko, na čo som mala chuť, lebo som si povedala, veď môžem, lebo konečne mi je zle. Áno, hej, takže to bolo veľmi zlé. To bolo veľmi zlé, pretože... Po tom mesiaci si sa dostala naspäť do režimu, že proste už si zase začala tým jedálničkom? Bol to mesiac a pol. Kedy ja som... A robila som to na silu, pretože som vedela, že musím sa dostať naspäť. Aj keď som stále nemala chute, stále proste nemala som chuť na tie jedlá vôbec. Aj som to videla, som si povedala, že proste také, že neteším sa na to a strašne mi to bolo ľúto, lebo proste všetky tie jedlá to výborné. Hej. Ale premáhala som sa a nakoniec to samozrejme prišlo, pretože proste, jak som prestala brať tie hormóny, tak proste všetko sa to dalo tak nejak do normálu a vrátila sa mi proste tá normálna chuť a všetko, ale začala som jesť mäso, čo sa musím priznať, že som aj rada, lebo čo akože ďalšia vec, že vlastne v tom, že tu som začala pravidelne variť a úprimne akože každý deň si dávať tofu a tempeh a toto už mi to začalo ísť krkom. Lebo keď som jedla... Nie. Ani ryby, ani nič. A teraz vlastne zjem vlastne všetko, vlastne, čo v recepte, takže aj mäso, hej, takže cítim sa dobre, cítim sa veľmi dobre, no. Takže vlastne kávu som teda prestala piť, lebo mi prestala chutiť, hej, takže A čo ty a pohyb, jak si ho načala, že proste... Už ste sa skamarátili. Už sme sa skamarátili. Našli ste nejakú tú reč? Našli sme, lebo akože ja kedysi som chodila na kruhové tréningy a veľmi ma to bavilo. Bolo to skvelé. Ale bolo to aj o tom, že tam boli skvelí ľudia na tréningoch. Ano. A to je veľmi dôležité. Čiže bol skvelý tréner. Sú vždycky o tom, že proste tam musí byť dobrá nálada, dobrý tým. Ja to mám to isté boxerní, pokiaľ není dobrý tréner, nechodia dobrí ľudia, tak presne proste ten tréning bude stať za prd. No, lenže potom prišla korona, tréningy prestali, pán už potom nikdy neotvoril naspäť tréningy a ja som tedy samozrejme aj pribrala všetko a už to potom išlo všetko dolu vodou. No a pre mňa to bolo vždy také, že cvičiť doma, bože, veď akože proste nie, hej. No, ale teda ako som spomínala, keďže teda nepracujem už od januára,
tak postupne ja som začala prechádzkami. Hej, január, február vôbec, ja som bola proste zavretá doma, ja som spala a v marci som tak nejak sa prebrala z hibernácie a hovorím si, že OK, že už mám trošku silu, idem sa skúsiť začať prechádzať. Tak som začínala malými prechádzkami do hodinky, hej, max. No ale potom zase prišli hormóny, takže to zase na mesiac a pol ja som bola doma, lebo ja som ležala, hej, ja som spala. Takže zase sa mi to celé prehodilo, no ale vlastne potom, ako som ich dobrala, tak opäť som začala s jedálničkom a opäť som začala s prechádzkami vlastne potom už dlhšími, takže apríl, máj už som pridávala asi vždycky po troške. No a v podstate, až som sa vlastne dostala teraz do tohto stavu, kedy vlastne ideálne je, ak mám každý deň minimálne 2-hodinovú prechádzku, že proste nech cítim, že som sa prechádzala. No a vlastne tento mesiac som si povedala, že tento mesiac, bože, aký je dátum 3. Minulý mesiac som si teda povedala, že ja veď skúsim tréningy. A bolo to iba tak, že niečo som robila v apke a bola som doma a hovorím si, že ten tréning má 25 minút. Veď mám tých 25 minút, však teraz tu ich mám. Tak, normálne som sa proste zobrala, zapla som si prvý tréning pre začiatočníkov a hovorím si, bože, no tak ako 3-krát do týždňa, aby toto ja som nezvládla. Jasne, že zvládnem. A tréningy s Pajou sú úžasné, je veľmi sympatické, je skvelá, veľmi by pomáha to, ako vysvetľuje každé cviky medzi jednotlivými cvikmi, hej, cez prestávky, lebo je fakt akože pre mňa je to, že vidím, ako to robí, takže super. Áno. A musím akože povedať, že ten pohyb je to fakt ako po tom mesiaci, je to veľmi cítiť na tej energii, čo mám. Lebo ja som toľko energie nemala v podstate... Ale vidíš, že musela si sa k tomu dopracovať, že toto je proste wow, ty si mega príklad na to, že jak postupne si došla od veľmi toho, že nemala rada pohyb, nemala si rada šport, tak postupne cez nás, cez jedálniček, cez aktívny pohyb, pomalinky začínaš trénovať, kokos, uvidíš, aj to telo ti poďakuje. Nehovorím o tom výzore, jak to proste spevníte svaly, jak to bude úplne inak vyzerať to telo, ty sa budeš cítiť energicky, kondička, plúca, kardio, srdce ti poďakuje, proste to veľa je tam skrytých vecí, čo človek ani nevidí, čo mu dávajú tie obyčajné prechádzky, čo mu dá obyčajný tréning. Proste to je mega, že to uvidíš, že jak sa budeš, keď budeme spolu takto hovoriť, čo dúfam, že budeme, ja neviem, možno o pol roka alebo kedy, tak uvidíš ešte, o koľko sa ti skvalitní ten život v rámci takýchto tréningov, hovorím, prechádzok, to je super. A vlastne my sme sa o tom bavili aj teraz cez víkend s manželom, lebo on akože, čím proste viac chodíme, tak samozrejme tým je to lepšie, hej? A jak sám človek vlastne v sebe cíti ten posun, že napríklad ešte tak 3 mesiace dozadu som išla na Popradské pleso naspäť a to mi stačilo. Lenže proste to je 1,5 hodiny. Teraz by mi to už nestačilo, že vôbec. Teraz proste by som išla na Popradské, z Popradského na Ostrovu a potom, a to by som si povedala, OK, tak to už je dosť. Lebo normálne proste cítim v sebe, že chcem niečo pridať, chcem ísť viac, aby som sa proste cítila lepšie. Ako pre mňa je to tiež také, hej, že OK, tak proste nepracujem, mám na to čas. Áno, samozrejme, ale to tiež to nie je navždy. Je to proste taká životná fáza, kedy ja som toto je presne to, čo ja som teraz potrebovala, aby ja som sa mohla naštartovať, aby ja som sa mohla konečne po tých rokoch venovať sebe, lebo inak... To je blbosť, vieš, aj keď niekto povie, že tak ty to máš ľahké teraz, nikto to nemá ľahké. Nikto to nemá ľahké, presne tak. To, čo psychicky ten človek sám znáša, musí sa reštartnúť ten život z niečoho, je to veľmi náročné a ty nebudeš navždy doma, proste zase pôjdeš do práce. Ale ja verím tomu, že v rámci tohto tvojho reštartu, aj keď pôjdeš do práce, aj keď budeš niečo zase niekde makať, tak už si dáš pozor na to, aby si nedopadla tak, jak predtým a hlavne budeš dávať seba na to popredné miesto. Už vieš, kde si bola, už vieš, že tam nikdy nechceš ísť, už vieš, že proste musíš si nájsť ten čas na seba, lebo to dopadne veľmi zle. Takže to je najväčšia škola, vieš. Toto je obrovská škola, no, presne, že vlastne nájsť si čas na seba, lebo nikto iný to za vás neurobí. Ja som to riešila aj s psychologičkou a hovorím mi, že no tak, keď si proste neviete nájsť čas na seba, tak keď máte plný diár, tak skúste si do toho diára napísať, že ja neviem,
20.00 čas na seba do 21.00. Hej, že jednoducho rôzne spôsoby, no niekto to dokáže, niekto nie, ale ja to teraz vlastne beriem tak, že investujem do seba ten čas, aby som presne, že keď príde tá práca a prídu veľké zmeny, lebo napríklad my máme v pláne sa sťahovať za 2-3 mesiace, takže tie zmeny budú obrovské, bude toho veľa. Do Dubaja aj vy? Nie, do Dubaja, nie. Nie, ale myslím, že... Ale akože ideme do veľa väčšieho tepla, ako je v Poprade a teda zatiaľ to na Prahu vyzerá, kvôli práci a tak, takže uvidíme. Ale ako hovorím, bude to zase obrovská zmena. Hej, bude to obrovský stres, proste bude veľa všetkého a ja budem strašne vďačná sama sebe, keď za tento čas sa naučím myslieť na samu seba a ako fungovať. A ako to proste celé sklbiť tak, aby to proste bolo OK. Neboj sa, lebo máme české jedálničky, český nákupný to viem. Potraviny, úplne si v pohode, si safe, ty tam dojdeš vlastne a úplne ideš takisto, takže hej. Super, vieš čo, úplne mega energia z teba vyžaruje, aby som s tebou asi vedel prekecať ďalšiu hodinu, fakt super sa mi ťa počúva, tvoj príbeh. Veľakrát aj ja sám som sa tam našiel proste presne detstvo, všelijaké tieto proste veci, čím si preskakala, to, že si vyhorela, to, že proste si naložila na seba veľa, veľký obdiv za to, čo si všetko dokázala, za to, že si správne nastavená, naozaj proste táto liveka, kokos, keď niekoho neinšpiruje tým, čo si všetkým prešla, a aj tak si to postupne dokázala a nešla si vôbec ani na 20%, išla si iba jedálniček, postupne si pridala všetky tie ostatné faktory a dneska je z teba nový človek proste. Ja verím tomu, že proste ešte veľké veci ťa čakajú, takže wow, mega, super, normálne mám zimomriavku. Takže... Ďakujem. Šarlotka, ideme ešte na nejaké otázočky a keď ideme hodinku, tak ja ťa budem musieť pomaly vypnúť, ale si asi prvá dejváška, ktorá viac keca jak ja, mega. Super, takže musíme to zopakovať. Ja veľa rozprávam. Super, paráda, veľmi dobre sa ťa počúvam. Mati, jej cukrárka, ja som hobby cukrárka, teraz dokončujem školu, náročná práca, klobúk dole. Ja by som nevedel byť cukrár, presne, lebo všetky cukrárky, čo poznám, tak sú buď, že vyhoreli, alebo sú tesne pred vyhorením, pokiaľ si nenašli záskoky a proste je to masaker, hej. Ale celkovo podnikanie, celkovo ten... Presne tak. To nie sú iba cukrárky. Väčšina podnikateľov je 10 osôb v jednej osobe a robia si všetko. Tak. Hej. Jahodka, ďakujem, Šarlotka, som rada, že som ťa spoznala, sledujem tvoj príbeh od začiatku, čo som s vami, možno je to tými zábermi na Tatry z môjho kraja. Áno. Jahodka tiež dokázala úžasnú premenu, dúfam, že sa nám s ňou klobúk dole podarí niekedy dať tú liveku, pretože už sme to mali nejakým spôsobom naplánované, len jej furt haproval počítač a kamerka, takže verím, že Jahodka bude, keď nás pozeráš, tak bude live. Pozdravujeme. Aj s tebou. Ahojte, Šarlotke, veľmi blahoželám k úžasnému pokroku. Mohli by ste prosím na live dať vedieť váš názor na to, čo robiť, keď som väčšinou chudá a jedine, kde priberám je brucho. Ináč ty si na tom ako? Máš nejaké tie partie, kde sa ti to ukladá najviac? Brucho. Brucho. Nohy mám úzke, ale brucho je ako keby som bola tehotná už niekoľko rokov, čo s tým, čo to spôsobuje. Všeobecne sme v našej rodine chudí, ale brúškatí. Ďakujem krásne. Monika, touto otázkou myslím si, že si aj sama odpovedala, hlavne tou poslednou vetou, že všeobecne sme v našej rodine chudí a brúškatí. Ono je to presne o tom, každý má nejaké predispozície, každý má genetiku. Ja mám tiež nábeh, mať brucho, mať bôčiky, aby som mal jak dve uška. Pak, ja normálne by som mal jak trenky, jak dve toto uška, čiže ja som chudý potatkový, mama je silná, ale som vysoký chudý potatkový a priberám do brucha, do bôčikov. Veronika môže pribrať akokoľvek, ona bude mať úzky pás, ale zase ona má proste veľkú alergiu na to, lebo žena furt seba rieši nohy, zadok. Ona je proste to, by chcela moje nohy, aby som chcel jej nohy, lebo ja drepujem 120 a v živote proste ja tú hmotu neviem nabrať proste a chcel by som väčšie nohy, takže
ale hovorím, každý má nejakú tú genetickú predispozíciu, kde sa mu tie tuky ukladajú. To, čím vieme pracovať, je to, či budeme mať nadbytok tých tukov a tým pádom sa nám bude rozširovať to, kde máme predispozíciu, alebo sa budeme držať v tom deficite, budeme proste mať menej tých tukových vankúšikov proste nafúknutých a tým pádom sa nám bude menej ten tuk ukladať, ale nevieme mi ovplyvniť, že chcem ten tuk do ramena, chcem ten tuk na prsia, lebo všetky ženy by si to dali na prsia alebo do zadku. A no to, tak nie všetky, ale akože väčšina má práve to, že chcem veľké prsia, chcem veľký zadok, čiže nefunguje to takto. Je to presne o tom, že máme to geneticky dané, tie predispozície tých tukových buniek sa nám v detstve nejakým spôsobom transformovali a niekde sa uložili a už sa iba zväčšujú alebo sa zmenšujú. Takže to, či sa zväčšujú, záleží už od našom tom kalorickom príjme a výdaji. Takže ty si tiež brúšková, jak ja, takže ja som brúškový. Ahojte, chcela by som sa spýtať pre moju info. Vo štvrtok mám v jedálničku 66 gramov bielkovín a cez 160 gramov sacharidov. V minulosti som mala trénerku a výživovú poradkyňu, ktorá mi tiež nastavovala jedálniček. Teraz som sa prihlásila do premeny najmä preto, že som chcela skúšať nové recepty, trošku niečo zhodiť. A teraz k veci moja otázka. Keď som schudla po pôrode, bežne som mávala od tej výživovej poradkyne príjem bielkovín cca 120. Čo je dvojnásobok toho, čo mám teraz a sacharidy som mávala do 150. Od čoho sa odvíja a aký má príjem týchto nutrientov vplyv na zdravé chudnutie a metabolizmus? Ja by som to chcel práve že zodpovedať túto otázku hlavne kvôli tomu, že presne je doba toho proteínu, tých bielkovín, ktoré sú super. Proste ja sám mám rád bielkoviny, sám na ne nedám dopustiť, ale presne, že veľa takýchto výživových poradcov, ktorí si spravia jednodňový kurz, dávajú také jedálničky, že dávajú bežne babe, ktorá má 60 kg, dávajú dokonca 3 gramy na gram telesnej hmotnosti, čo majú vrcholoví kulturisti na Olympiu, ktorí sypú a pýchajú do seba steroidy a proste oni robia takéto jedálničky, lebo bielkoviny sú wow. Nie. Wow, je vyvážený jedálniček, kde budú bielkoviny, sacharidy, tuky. My nemôžeme teraz proste postaviť jedálniček iba na bielkovinách, iba na tukoch, lebo furt nám bude niečo chýbať. A práve keď som proste písal, že tam môže byť rozdiel od človeka k človeku, čo mu vyhovuje, ale že proste za mňa je udržateľné aspoň okolo 1 gramu, 1,5, keď je tam tých bielkovín, určite by som nešiel do 2-3 gramov, pokiaľ niekto nejde vrcholovo na súťaž a v nejakej kulturistike, vo fitness, body fitness a čokoľvek, že musí mať nízkosacharidovú stravu a veľa bielkovín. No a potom dejvačka, ďalšia správa, že dokonca som zistila, že tie dávky proteínov mi škodili, každý večer nafúkovanie, niekedy ma preháňalo a teraz, odkedy som na vašom jedálničku, tieto problémy nemám. A toto je presne tá vec, ktorú proste veľa ľudí a veľa tých trénerov alebo tých výživových poradcov presne dáva takéto typy jedálničkov. Samý tvaroh, samé bielkoviny, málo sacharidov, málo tukov, ideálne tam nedajú ani tú vlákninu a potom ten jedálniček je jednak neudržateľný. Druhá vec, že trpia obličky proste. Je to masaker záťaž. Moje učiteľky a profesorky a dekanky by vám o tom vedeli rozprávať, jak proste sú proti tomu nadmernému užívaniu tých bielkovín, lebo všetko veľa škodí. Aj veľa sacharidov, veľa tukov škodí, veľa bielkovín škodí. Veľa ľudí si myslí, že tie bielkoviny sa vstrebú, ale oni sa vstrebú do určitého množstva a potom všetko ostatné aj tak sa ukladá do tuku. Proste tá energia sa niekde musí prejaviť, pokiaľ ju nespálime, tak sa uloží. Takže toto je toľko týmto veciam, že prečo robíme tie jedálničky tak, prečo máme viacej sacharidov a nemáme možno toľko bielkovín, pretože snažíme sa to nastaviť tak rozumne, tak vyvážene. Práve, aby aj Šarlotka bola spokojná, aj všetci Dejváci boli spokojní, tak aby im to chutilo, nemali sme žiadne problémy tráviace a aby sme napredovali. Takže toľko k otázok. Šarlotka, máš nejakú poslednú vec, čo by si ešte chcela odkázať ľuďom? Ja túto liveku určite budem chcieť zavesiť aj na YouTube. Možno si ťa pozrú úplne ľudia, ktorí
proste nemajú šajnu, čo je program Schudni s Dave, možno v živote o nás ani nepočuli a možno také nejaké posolstvo, nejaký taký odkaz, keby si nám dala pre všetkých. To je vážne. Však máš čas, kľudne porozmýšľaj. Bude to taký tá posledná bodka, ale ja verím, že toto nebude posledná liveka. Máme nejaký cieľ, takže budem milé rád, keď o pol roka, hoci kedy si potom možno už aj z Prahy dáme takýto stream. Určite, kľudne, budem rada. No a možno nejaký odkaz pre tých, ktorí možno váhajú alebo si neveria, tak nech to hlavne robia pre seba. Nikdy nie pre iných ľudí, ale iba pre seba. A nech na seba nie sú prísni, nech nechcú všetko naraz a hneď a okamžite, však veď priberáme celý život, tak to nemôžeme schudnúť za 1-2 mesiace. Nech sa na to možno pozerajú z dlhodobého hľadiska. To veľmi pomohlo mne. Ja môžem poradiť iba to, čo mne pomohlo, lebo iné neviem, ale keď sa možno pozrú, že keby 2 kg mesačne schudnú, tak za rok schudnú 24 kg. Čo je úžasné číslo. A hlavne rok ubehne tak, ani nevieme proste, ako ubehne. Rok, 2 a potom sa pozrú späť a povedia si, že wow, aký som rád, že som začal práve vtedy. Lebo zvyčajne si hovoríme, keby som začala pred mesiacom, tak už by som mohla mať toľko a toľko. Je to jedno. Je to proste úplne jedno. Pomalými kročikmi a dopracujú sa k tomu. Hlavne to robiť pre seba. Ďakujem, Šarlotka, ešte raz ďakujem, Dejváci. Ďakujem aj ja. Že ste tu s nami boli. Idem uložiť túto výnimočnú a úžasnú liveku a Šarlotka, vidíme sa v skupinke a teším sa. Ďakujem, teším sa. Ďakujem a všetkých pozdravujem. Ďakujem. Ahojte. Ďakujem.